ticho. Toto je môj tajný zápisník. Pekný si pekný, ale tu sa zapisuje. Čas strašne letí. Ešte sa 5-krát vyspíme a hody a slávnosť sú tu. Ujo Debnár dnes na obed hlásil v dedinskom rozhlase. Pozor, pozor, slávnostné hlásenie. Za niekoľko dní nás delí od veľkého dňa, kedy naša obec vstúpi do sláv. Bude to veľká slávnosť, 75. výročie nášho dobrovoľného požiarnického zboru. Dokončujte urýchlene všetky prípravy, transparenty, čečenové girlandy. Ešte prosím staré fotografie na výstavu. Priložte všetci ruky k dielu. Končíme hlásenie. Teta Agáta už dnes pečie tortu ako koleso. Mamičenko, proč máš černé oči? La, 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 la. A pritom sa Tóno kvôli Vladkovi ďalej vyfarbuje a vyfarbuje. Ale zatiaľ mu nič nepovedal, lebo ho chlapci zatvorili zavčasu do kabinetu. Prečo je taký? Asi závidí Vladkovi deduška. Alebo že sa s ním už nehráme. Otvorte! Mama mi do školy ušila nové šaty s hlbokým vreckom. To sa mi veľmi hodí, lebo zajtra máme zasa skúšku programu. Ráno nás trúbky hlas, ráno nás trúbky hlas, všetkých volá, hor sa mladí požiarníci, neváhaj. Deti, tretí hlas, čo je to? Dávajte pozor. Jožo, so žuvačkou mrmleš tu ako medveď. Alebo pískaš? Tak, deti, pozor. Tóno. Prosím, Žúko je asi bruchomluvec. Stále tu píska do pesničky bruchom. Bruchomluvec. Bruchomluvci sú staromodní ako predpotopné zvieratá. Aký Žúbko, tento žiak je v škole Jožko Zástera. Tak pozor, ideme od začiatku. Súdružka riaditeľka, máte telefón? Ďakujem. Bude tu vzorné ticho. Pavlínka, zodpovedáš za poriadok. Prosím, áno. Bude tu vzorné ticho, rozumiete? Vieš, čo to píska? Včera sme s deduškom vymysleli nový bruchostroj. Nevymýšľaj si. Hovor o bruchostroji. S Vladkovým deduškom sme zobrali veľký hrniec, nasypali sme do ňoho trocha rádia, zamiešali, aj trocha magnetofónu, telegrafného stĺpa, no a štipku gramafóna. A tu na chvíľku nasypali pod rebra a nalejovali. No olejom na varenie. A pridali ste do toho 2 žuvačky, aby to lepšie držalo. No a teraz už len zakrútiť gombíkom pí, pí, pí a prepnúť na vybrané slova po S. Nenásytný sikavý syn so síkorkou na sípke nasítil do síta, syslia so sípkami, až toho zasyčal a vysychal. Bodka. Ticho, ako mám potom zodpovedať, keď zodpovedám? Jasné, ticho. Kto bude kričať, uvidí. A večer si zapnem bruchostroj na rozprávky. Stará mama, prečo máš také veľké uši? Aby som ťa lepšie počula. A ráno už priviezli kolotoč a húsenicu a strelnicu a malé čertovo koleso. Mám vo vrecku kurča. Ukáž, Pavlinka je klokanka. Nechaj. Ukáž, klokanka. Nestaraj sa, ty prišelec. Staraj sa radšej o svojich meste. Tóno, nechaj ho. Ukáž, klokanka. Daj mi kurča. Ukáž. No čo je toto? Toto je ten môj dobrý pionierský súbor.
Pavlínka, čo je to? Prosimke. Má vo vrecku kurča. A chce ho dať, viete komu? Benca, pýtala som sa ťa na niečo. Máš dneska veľa rečí. Choď do kúta. Ukáž? Pre druhý raz ušetriš školu od takýchto milých návštev, dobre? Tak, deti, dnešnú skúšku sme skončili. Ešte zajtra a pozajtra. A v sobotu bude generálka Siričová a Pradeno tu zostávajú a ostatní odchod. Aj ty to, no, Benca. A okrem pozdravu nechcem nič počuť. Dovidenia. Tak, deti, začíname tak, ako sme sa dohovorili. Nadpis spoločne, potom striedavo každý jednu slohu a posledný verš zasa spoločne. Ale pekne, zrozumiteľne vyslovovať, otvárať ústa. No, tak prosím, začneme. Slávnostné slovo pre našich požiarníkov. Zložil Anton Zajac. Tu ich počkáme a zatiaľ sa môžeme aj opaľovať. A ty čo tu vyvaľuješ okále, ha? Lebo vyvaľujem. A teraz to všetko Vladkovi vymaľujem, aby ste vedeli. A my z teba spravíme šalátik. Výberový. A teraz migaj domov. Migaj. Ja vám ukážem. A tí malí krišpíni sú dnes kde? To, všetci sú zapojení do slávnostných príprav, spievajú ako sláviky. Iba Vládko kikríka. Ale ako recituje, keď velíček debnár zavelí. No, zavelí. Zavelil som a nič. Ale Ferdíš, a toto je čo? Tak všetko je vymyslené na strýkačku? Nádhera. Ale pozor, Čo? dnes je už streda No, a striekačka tu pokojne stojí, otrhaná ako lipa. a kde máš oči, človeče? Nepozeraj sa stále iba do koláčov a uvidíš, že detko Pradeno je uprostred horúcich príprav. Kde sa pozrieš, sama príprava, klobúk hotový. Bicyklostroj pre Vladka je takmer opravený. Vynález pre Agatu dokončím zajtra. Potom ešte za krabičkami do kravína a striekačka bude nahody ako nevesta. No vidíš. A okrem toho dnes aj periem. Krmím cica a papagáje. A ešte ma čaká kopár jadu. A potom musím napísať súrny list. Komu? Edkovi? Mm. Vidíš, aj to mám za úlohu opýtať. Mamulka mi to nakázala, či je niečo v tej veci nové. Ešte nič, ale bude. Fígel na fígel. Všetko je premyslené, prešetrené, naplánované. A preto sa náhody všetko podarí. Náhody prídu. Evka aj Edko. Prídu. A budeme mať slávnosť v rámci slávnosti. Správne, to sa teším. To ti prajem, aj Vladkovi. Netreba ti pomôcť. Pravda, že pomáhaj kamarátovi činom. Dobre, rád pomôžem. A ty? Aspoň tú tajnú opachu pre Agátu odlož až po slávnosti. Nie, neodložím. Lebo Agáta Keťová je poklad, skala, železo a stop bez jazyka. No. Už slávnych 75 alebo aj 100 rokov znie v dedine rachot požiarnických Aj bradu, strokov. lebo ju máš suchú. A vy, občania, dávajte pozor na oheň. Už je koniec. Nevidíš? No vidíme, ale čo kurča? No čo je s ním? Pridám bačku, najkrajšie kurča sveta. Kikiriki, ukáž, že ti naolejujeme papričky. Čuž, ty olejkár, naolejuj si svoje kolená. Vladko, chceš ho? Dohodou, alebo aj potom. Je pre teba. Chcem, ale nemôžem. Deduško vôbec sliepky nemá rád. Vraví, že sú hlúpe. Čip, čip, neplať zobáčik. Hlúpe sú sliepky a nie kurčiatka. A Vladko ťa chce, ale nemôže, vieš? Poďme ho vrátiť, no poďme. Švi ho, olejkári. Stojte a prisahajte. Čo? Že to nikomu nepoviete. Lebo teraz tu nie je moja mama a ja musím dať kurčiatko do veľmi tajnej skríše. Kde? Kam? Prisahajte, všetci. Tuj. No. Na svoju dušu,
Na svoju dušu, Na psiu kušu, na psiu kušu, na mačacie svedomie. na mačacie svedomie, Budem o tajnej skríši mlčať. budem o tajnej skríši močať, Mlčať. mlčať. Ináč nech mi jazyk odpadne. Ináč nech mi jazyk odpadne. Počuješ, Marka? Áno. Zasa sa mi v noci snívalo o tých rúžových motýľoch. A to sa mi vždy, keď ma čaká veľa roboty, všetkých si ich napísala. Všetkých, mamulka, Hlavu všetkých. mám z toho ako zvon. Celá rodina je tam. Celá, Aby celý sa nám robotný. nik neurazil, Marka. Za 4 dní všetko prichystáme. Tetka Agáta nám pomôžu. Ferdiško? Ferdiško, zistil si to u deduška? Zistil. Náhody príde aj Evka Zetkom. Verím. A osobne ich pozveš. Treba deduškovi pomôcť. Marka, píš. Šíria Pradenovci. A tu hore napíšeš. Veliteľ z okresu spolu aj s manželkou a teraz porátaš, koľko je tých hostí. 1205 a štvrtý. Ty, pamparo, napíš. Tak, a hotovo. Poďte sa pozrieť. No, No, ja som to vedela, ja som to vravela, ja som... mamulka, toľko strachu a vidíš, pokojne som do nej vklzol ako lasica. Vidím, a to si aj cvičila, aj žil iba zo vzduchu, ale čo teraz s tebou urobiť, to je otázka. Ocinko, nový recept. Dohodou budeš žiť iba do vzduchu. Dievča moje, keď má raz človek dobrý základ, že aj zo... Čo tam po základe horšie je, že podniku striekačku ešte nie toto. Však ja mu to zajtra po zabíjačke vytmavím. Čo s tebou? Do lahavic ti všijem klín, ale čo s kabátom? A gombíky ti poprešívam. Mamulka, ty si ale hlava múdra, ja som vedel, že to vyriešiš. Ale aj tak budeš musieť chodiť ako poľade, lebo ináč na tebe uniforma praskne ako struh. Ocinko, to je pre teba. Pri telefóne Debnár, osoby. Zdravím vás, súdruh Torák. Veliteľ z okresu. No veď, v nedeľu ráno vás čakáme, obidvoch. Áno, obidvoch. Dobre ste počuli, máme mačiatka. Marcové, perské. To bude pre mňa veľká česť, súdruh Torák. Mamulka, medaila. Áno, samozrejme. Prirodzene pracujeme na veci. Pokojne. Striekačka veterán, tá bude ako nevesta. Výročie je výročie. Už sa veľmi tešíme. Vladko, podaj mi francúzák. Ty migľanc, tiež musíš byť všade. To je ale opaka, čo? Teta Agata to chce prevrčkať. Podržte ma! Bude sa na tom v zime sánkovať. Výforka, to je veľké tajomstvo. Môj najtajnejší vynález, môj tajnostroj, vieš? Ja ho dobre namastím. A čo mám potom olejovať? Starú topánku. Olejovať? Hej, a prines mi ju. A tuj. Hotovo je, hotovo. Prácička sa nám krásne kotúľa. Šup, krišpíni. Kým príde Vinco, dáme si na dvore slávnostné občerstvenie, dobre? A najmä človek nesmie nechávať hlavu v batohu. Musí premýšľať a premýšľať. Ďakujem. Uvažovať a rátať a otvárať oči krišpíni. A hneď je tajnostroj na svete. Tajnostroj. Ale na čo? Pre sliepky. Keď znesú vajíčko, kodák, tak šup po tajnostroji na dvor tety Aga. Pre myši, miesto bicykla, budú po ňom v komore skákať.